Výborná myšlienka športového klubu so sociálnym rozmerom sa rozrástla do 6. ročníka a okolo 150 ľudí, ktorí aj tento rok prispeli na dobrú vec. V prvý rok sa vyzbierali malému Renému Rákocimu, druhý Ryškovi Kokimu, potom Mirkovi Hirčákovi, vo štvrtom ročníku Laurinke Nosál, minule Alexovi Úrichovi, no a v tomto ročníku malej Emke Kabinovej. Emka sa narodila s diagnózou Downov syndrom. Kvôli tejto diagnóze je potrebná neustála rehabilitácia, posilovanie svalstva, cvičenie jemnej hrubej motoriky. Už od piatku sa v stredisku paralympijskej prípravy striedala stovka prispievateľov v 24-hodinovom maratóne. V tomto ročníku bol záujem tak veľký, že mal organizátor problém zvládnuť tento nápor. Ako organizátori sme boli milo prekvapení. Myslíme si, že nielen my teda, ale aj všetci účastníci. Dokonca sme sa dostali do situácie také, že tu stálo 40 ľudí v rade. Že sa postavil tretí stôl, ktorý som musel zrušiť, musel som ho zložiť naspäť, pretože sú určité pravidlá, sú určité hry, ktoré sa treba dodržiavať a či sa na mňa hnevali alebo nehnevali tí konkrétni ľudia. Ja sa možno aj touto cestou ospravedlňujem, ale bohužiaľ také sú pravidlá maratónu a kvôli tomu som ten tretí stôl zložil a takto tá skrátka u nás funguje, že hrá sa na tých dvoch stoloch. Takému veľkému záujmu ľudí možno prispelo aj to, že sa tento rok do propagácie zapojilo aj samotné mesto. Keď ma oslovil Luboš Dobrodka, tak som bola milo prekvapená. Vlastne nemala som problém s tým, aby som podporila túto akciu osobne. No a myslím si, že takéto situácie by sme mali pomáhať. Každé, ako sa hovorí, euro je dobré a keď to pomôže na tú liečbu, tak budeme mať dobrý pocit z toho, že sme nejako pomohli. Ako som spomínala, oslovila som kolegov na mestskom úrade, nemali s tým problém, podporili túto akciu, či prišli aj hrať, alebo finančne, mojich známych, mojich kamarátov, kamarátky. Takže som taká spokojná, že sme tento rok túto čiastku skoro dvakrát navýšili, ako bola minulý ročník. Áno, kým v minulých ročníkoch sa vyzbieralo 500-600 eur, v tomto ročníku to bolo neuveriteľných 1700 eur. Na to treba len veľké ďakujem. Nie ja, alebo ja za organizátorov a za všetkých, ktorí okolo toho robia. My sa bavili o tom, že na základe čoho? Toho, že je to 6. ročník? Určite áno, určite to je v povedomí. Sme radi, že tu boli ľudia z ďalej, nielen z Žarnovice. Čiže to sú tu naši kamaráti, či už to boli z Bratislavy, bola tu reprezentácia komplet v solnom tenise. Boli tu od Kremnice ľudia, takže toto, my sme radi, že chodia aj z ďalej. A suma 1700 eur je niečo krásne. No. Tak som hovoril, že nám prispieva mesto približne 500 eur. Vždy sa nám podarilo 500 eur vyzbierať a dať znova občanovi mesta. Čiže ak sa mesto podarí teraz vyzbierať 1700 a dať športovému klubu na prevádzku, budeme jedna a ideme ďalej. Verím tomu, že 7. ročník bude opäť úspešný a stretneme sa o februári budúci rok.